Dobre. Víš, toto natáča, toto tam pomíne cesty. Ale z mojej nenatáča. To vieš, že mám asi 3 Aj roky. keď do školy sme šli, natáča autobus. No tam, že to všetko vždy nie, že nie. Ešte aj tie 3, čo mu dostanem, 3,5 či koľko, a 10 minút dajú 13,5. Sa mi zdá, že viacej klasy. Čo? Viacej, rozumiem. No mne sa zdá, že viac. Na 20, no. To sa v tieni uberá. Na tých zástavných bude? No ja by som povedala, že aj 25, 6 môže byť. 26 máme dnes, na teraz predložil 20. Tak potom nie, tak potom nie. Viacej, aj 20. Potom nie. Iba konečne na 5 som videl už. No 5 krajka, no. Nás to chodíme takisto vlastne. Tá autobusom a chodíme do tej Nápy. Ktorý do tej Českej Republiky. Tam pôjde one, žltou krajce. No ale ja sa môžem tej Českej bežce nie jezdí, čo? Môžeme si zobrať, ne? Či tam ideme? Ja si chodím na ako tej Českej Republiky, aj poviem, oni sú takí normálni. Vždy mi dovolia, že do krajce sa môže doniesť. Aha, hej. Ja to poznajem už, vieš. Aby si tam možno niečo dali. Ja aj neviem, ja som Sa už bojím poviem. aj taká tiež, no. Pri Vigarovi, vieš, to je tam taká, no. Zmrazené, to nejde, vidíš, že je zmrazené. Že tam včera bola hrozná a drahá. Peniaze vlastne, aj nekúzať. No, Ten akvapark, keď ideš na tom dále hore, vidíš celú Prahu. Na konci. My repliku už nemám, ne? čo? No to už by si kupoval. Tak si to kupuješ. Hovoríš, že to ide na spolu? 13,5. 13 jedna mám, keď som to dala. 13 jedna, no. Zober si, že 600 mám kúpila, tak 12,5 minút. No, Vlastne cestu sem a včerajšiu. no. To máš pondelok, útorok. Za 2 dní. No, teraz má polovičku, tak to má dneska minút. Dneska ešte zajtra. Že mi ho chce 5 minút, či nie? Zajtra. A mi stačí 5. Ináč posadku. Čo? Posadku. No. Natáčam celú cestu. Lebo si. Už to potom nepúka, ja to len vyhadzujem. No musíš teraz ja To to by som- zahodilo. Včera čo, takže dal to na YouTube a on to zablokovali, poslali. Včera to dal na Že YouTube. nedovolené, hej? No. To mne sa stalo, že moje video je zakázané v niektorých krajinách. A nedávaj to na YouTube, lebo za to. Pošlo aj tak to A nemôžeš. nie to posielajú. Že v niektorých krajinách